Konferencia sa zaoberala najdôležitejšími otázkami kultúrnej politiky voči národnostným menšinám, kultúrnej diplomácie, spolupráce srbského a slovenského národa a tvorivosti slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Uvítací prejav predniesli Marko Krstič, riaditeľ Ústavu pre výskum kultúrneho rozvoja, inak partnera Galérie Babka v tomto projekte, a Monika Podklanová-Šuhajdová, zástupkyňa veľvyslanca Slovenskej republiky v Belehrade. Osobitná poradkyňa Ministerstva kultúry a informácií pre národnostné menšiny Alma Rizvanovič poukázala na mimoriadny význam dialógu, ktorý prispieva k rozvoju kultúry všetkých národov. Goran Milašinovič, predseda Národnej komisie pre spoluprácu s UNESCO, upozornil, že komisia výrazne podporila kandidatúru slovenského naivného maliarstva do zoznamu svetového nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO a chce, aby sa to zo všetkých síl podarilo. Potom sa slova ujali i Kristian Obšust z archívu Vojvodiny a Centra pre srbsko-slovenskú tematiku, ako i Pavol Rybár, predseda výboru pre rozvoj, prezentáciu a ochranu slovenského insitného umenia v Srbsku nadácie Babka Kovačica. Obaja sa zhodli, že slovenské insitné umenie v Srbsku je dôležitý výraz identity Slovákov, ktorí zdedili tradície z každodenného života, zvyky, príbehy o živote na vidieku s množstvom detailov životných cyklov. Pavel Babka, zakladateľ nadácie Babka Kovačica, napokon skonštatoval, že obrazy insitných umelcov zo Srbska obleteli celý svet a propagujú slovenskú kultúru tým najlepším možným spôsobom. Pre náš program zhodnotil i prvý deň festivalu v Kovačici. V sobotu sme otvorili prvý festival Slovenské insitné maliarstvo Srbska. Ako všetko, čo je prvýkrát v živote, no tak aj festival, bolo to aj napäté, niektoré veci veľmi dobre vypadli, niektoré možno troška menej. Že to bolo v rámci Kovačického októbra, kde bolo veľmi veľa manifestáciou, tak sa niečo aj preplínalo. Ale bolo ponad 200 ľudí na samej výstave. Bolo veľa, ktorí prišli od guvernéra Národnej banky Slovenska, aby zagratuloval Eve Husárikovej, ktorá mala jubilej, do ostatných z úradu Slovákov žijúci v zahraničí, kde boli honorárny konzul, bol a ostatný profesor Pavol Rybár, aj predseda správnej rade Katarína Pucovská. Evu Husárikovú sme predstavili aj s tým obrazom Kovačická dievka, lebo Závod za výskum kultúry z Belehradu urobil a Pošta Srbska poštovú známku s tým motívom. Ten motív, pretože sám ten motív sa vyboril vo svete na výstavách. Keď máte na výstave 50-60 obrazov, všetky obrazy sa nemôžu isto ľuďom páčiť, nemôžu sa isto ľudia si zapamätať. Ten obraz pomaly, lebo ten obraz najviac rozpráva o našej identite Slovákov v Srbsku. Znamená, čo je správne, čo je nie, čo je morálne, čo je nie, čo sa patrí, čo sa nepatrí. Dnes je tretí deň festivalu a organizujeme ho tu v Belehrade, Ústav pre výskum kultúry, ako samo slovo vraví pre výskum, tak sme mali konferenciu, na ktorej sa rozprávalo o menšinách z aspektu, ako Republika Srbsko, znamená v svojom programe, ako práci, ako menšiny a nás, slovenskú menšinu, vzali ako prvú. Samozrejme, že bolo najviacej reči o insitnom maliarstvu a bolo reči aj o tom, kedy už bude úradne navrhnuté naše maliarstvo za UNESCO listu. A ako sme počuli od odborníkov, prvo z Ministerstva kultúry Srbska, že na budúci rok úradne bude navrhnuté, lebo Srbsko každé 2 roky má právo navrhnúť. No boli tu aj druhé aspekty. Samozrejme, že tu sa rozprávalo aj o Medzinárodnom dňu materinského jazyka, že Kovačica sa stala najlepším predstaviteľom zaznamenávania medzinárodného materinského jazyka v tejto čiastke Balkána a Panonskej nížine.
pokračovaní konferencie otvorila sa spoločná výstava desiatok našich insitných maliarov, Slovenská insitná maľba v Srbsku, a oznela aj premiéra filmu o známej slovenskej výtvarníčke Eve Husárikovej, na počesť ktorej Ústav pre výskum kultúrneho rozvoja z Belehradu navrhol a Pošta Srbska vydala personalizovanú poštovú známku s motívom Husárikovej obrazu Kovačická dievka, ktorý navštívil najviac galérií a múzeí na svete.